The love you take is equal to the love you make. Citátom z Beatlesu stojíci, teda tento konkrétny autor z tejto knihy, Ryan Holiday, vysvetľuje pradávny výrok práve Seneku, ktorý hovorí I can teach you a love potion made without any drugs, herbs or special spell. If you would be loved, love. Láska bez nejakého magického spelu je tá, kedy v podstate vieme byť ľúbení a vieme prijať lásku. V joge je veľa pozícií, ktoré nám otvárajú hrudník, otvárajú srdce, pretože z tej prednej strany tela, srdca, dávame svetu pozornosť, lásku. Čiže keď sme krásne vypnutí, tak vieme dávať. A z druhej strany, lebo srdce je osadené aj z druhej strany, tak to je to miesto, odkiaľ tú lásku berieme. Čiže ľudia, ktorí sú zhrbení, tak veľakrát majú problém prijať lásku. A na to sú pozície napríklad orla v joge, ktoré krásne rozpína túto oblasť vzadu, kde máme srdce. Veľakrát srdce naozaj vnímame len z tej prednej strany, ale je to veľmi zaujímavá téma, že naozaj na tej energetickej hladine dávame spredu, príjmame zozadu. Aj dýku, zradu, zozadu v podstate príjmame. Je to veľmi zaujímavá téma. Každopádne pri deťoch platí to isté. Ak vieme prijať ich pozornosť, keď máme hodiny s deťmi, tak oni budú takto na nás pozerať, vnímať, nasávať a budú aj dávať. Deti veľmi rýchlo začnú zdieľať. Vypadol mi 4. zub, doma braček plakal a je v nemocnici. Začnú dávať informácie a my ich potrebujeme prijať na to, aby sme potom vedeli znova dať, aby tam bol tá cirkulácia tej lásky. Takže ak ako učitelia pracujete s deťmi, naučme sa, a to je tá najkrajšia, v podstate preto milujeme byť učiteľmi malých detí, pretože tam je ten prirodzený tok tej výmeny, ktorá nastáva na tých hodinách. To nie je len, že ja mám radosť, lebo vás učím. To je to, že mám radosť z tej výmeny, ktorá sa tu medzi nami deje a z toho, že ja vám niečo odovzdám, vy to príjmete a naspäť. Takže preto mám obrovskú radosť, že máme príležitosť pracovať nielen s maličkými deťmi, ale aj s tínedžermi, s ktorými môžeme riešiť už zase iné témy a iné veci, ktoré nám zazdieľajú na hodinách, že ja neviem, niečo sa deje v škole, tie deti prídu do toho bodu, že sa otvoria a zazdieľajú tie bolačky svoje, takže to je naozaj najväčšia krása toho nášho povolania, že si vymieňame tú love potion v podstate navzájom tým, že príjmame a dávame lásku.